Takže dobrý večer všetkým. Ja vás tu vítam všetkých srdečne na tomto rovnickom večierku. A chcem sa vám poďakovať, že ste sa tu tako všetci zúčastnili. Týmto by som chcel takto zahájiť aj tento pracovný rok, čo sme robili v Prešove. Takže takto by sme to aj zakončili, že dobrým jedlom, muzikou a pitím. Do tanca vám bude dať skupina Slovenská Ves. A prajem vám príjemnú zábavu a pekný zbytok večera. Poprosím ešte parťaka hlavného. Veľmi vám ďakujem, že ste tu sa, že ste prijali pozvanie Jozefa Mijoka a Nikolu Mijokovej, ktorí ospadali túto slávnosť. V prvom rade sa chcem poďakovať našemu šoférovi Jozefovi Hangrovačovi, ktorý stanoval tú trpezlivosť po celý rok. Napriek tomu, že má svoje roky, je naozaj spoľahlivý šofér. Potom sa chcem poďakovať parťakovi Jonášovi Akurbačovi a jeho zástupcovi Peťovi Vizdonovi. Ďalej sa chcem poďakovať našim kolegom Rastovi, Dušanovi, Vládkovi, Janovi a Jozefovi mladšiemu. Týmto chcem uzavrieť ako parťak Mijoka, nech žije firma do dostavu. Prajem vám pekný a krásny večer a veľa zábavy do bieleho rána. Mám tu ešte pre vás taký, také, no, paličky, tak budem vás volať, hej, a moja žena vám bude dávať paličky. Takže, Núria. Rastio. Orange. Orange. Orange.
otcovi nám tiež dáte. Hej. Takže takto sme to ukončili a teraz sa môžeme baviť. Môže nám už Slovenská ves zahrať.